Ja som pomerne v tom novembri bol dosť blízko a predsa na to, aby som popísal jednotlivé udalosti, je nesmierne dôležité mať pramenný materiál, kde je napísané, kedy sa hlasovalo, o čom sa hlasovalo, ako sa VPN rozhodovala. Už v roku 89 nadšenci v Centre verejnosti proti násiliu začali zbierať dokumenty doby. Už vtedy v prvých revolučných dňoch bolo totiž jasné, že toto obdobie bude tak ako v iných východoeurópskych krajinách prelomové. Ani po 18 rokoch archív VPN nebol sprístupnený. Tam sa dialo mnoho rokovaní, mnoho mítingov sa tam pripravovalo a ľudia nosili materiály k nám, čiže my sme potom zase tieto materiály odovzdali s dôverou do archívu VPN. Najväčšia chyba je, že to nemáme ešte v našich učebniciach a to je preto, lebo historici majú na to vždycky subjektívny pohľad. Ja som nevidel nejaký systematický výskum toho, ktorý by utriedil dôležité, nedôležité fakty. Nesmieme sa nechať zastrašiť a musíme pokračovať. V jednote je sila. Archív VPN sa teda mohol stať veľmi dôležitým podkladom pre vyhodnotenie dejinných udalostí. Nestal sa. Naviac, ako hovoria historici zo susedného Česka, kde začali sledovať udalosti novembra už dávno, histórii sa netreba príliš vzdialiť. Hrozí totiž, že sa stratia detaily. Za 2 roky uplyne 20 let od těch událostí a já si myslím, že taková psychologická hranice je 10 let a já jsem to tak vnímal aspoň a po uplynutí 10 let už jsem to považoval za historii, mimo jiné také proto, že jsem měl k dispozici ten archiv Občanského fóra a ty exkluzivní nahrávky. Keď to porovnáme napríklad len so susednými krajinami, že v Čechách existuje ústav najnovších dejín a v Čechách univerzity, akademické ústavy priam chrlia publikácie dokumentov, publikácie analýz, aj syntetických prác. Aj o novembri teda. O novembri, samozrejme, o týchto našich najnovších dejinách. Však november je tam spracovaný v mnohých prácach už veľmi podrobne. A na Slovensku sme k tomu vlastne ešte ani neprikročili, ani nezačali. Prečo historici na Slovensku tak málo sledujú ako obdobie novembra? Tam je znovu, odpustíte, viacero dôvodov. Tí starší mnohí boli príslušníkmi režimu vlastne už tej či onej podobe. Ťažko dopustili komunisti, aby tu pracoval historik, ktorý nebol aj ideologicky tzv. Podchytený, strážený a každé jeho písmeno ideologicky posudzované. A tí mladší, podľa mojej mienky, sú odrádzaní aj nedostatkom tých pôvodných archívnych materiálov. Jednoducho nie je od čoho začať. Môžu sa robiť iba vlastne spomienky samotných aktérov a tie sú často veľmi subjektívne. Nie sú k dispozícii ešte zatiaľ všetky materiály, všetky dokumenty, ktoré by umožnili podrobnú historickú analýzu nielen toho roku 1989, ale aj tých mesiacov a rokov, ktoré nasledovali potom. Kde teda skončil archív VPN? Najskôr v rukách jej lídrov. V polovici 90. rokov ho uschovala nadácia Milana Šimečku. Keďže však archív nebol skatalogizovaný, nemohol sa ani používať. Prečo vás hnevá, že ten archív doteraz nebol sprístupnený? November 89 je u nás štátny sviatok. Okrem toho množstvo ľudí, k ním patrím aj ja, by chcelo o tom aj spätne zistiť viac, povedzme písať. Ja na tom svojom spomínaní robím dlhú dobu a ten archív skutočne chýba aj mne, ktorý som ho kedysi začínal plniť. Počkajte, vy ste sa k tomu archívu nedostali doteraz? Nikdy som ho už, keď som odišiel z VPN, tak ten archív už pre mňa bol nedostupný, hoci som sa to aj dožadoval. Dozvedel som sa iba to, že pravdepodobne ešte na dlhé roky nebude prístupný nikomu. Prečo doteraz nebol sprístupnený ten archív VPN? Údajne by to historikom pomohlo. Je to zaujímavá zbierka dokumentov, netreba ju preceňovať. Hlavne som chcel politické rozhodnutia, hlasovania, ktoré sme veľmi dôkladne archivovali a o ktorých sa každé spomínanie musí opierať. A k tomu ste sa teda nedostali? Nie. A čomu to pripisujete? To má zrejme veľa dôvodov, ale jedným z tých dôvodov sú aj tie konflikty, s ktorými VPN odchádzala z politickej scény. Malo ten záujem, napríklad Jan Budaj nám hovorila, aj niektorí historici nedostali sa k archívu. Čo myslíte, prečo? Vôbec neviem o tom nič.
Tak já si vzpomínám, my jsme v polovině 90. let byli ještě s kamarádama, kteří se mnou pracovali na tom tématu na Slovensku a tam jsme dělali rozhovory s předními aktéry veřejnosti proti násilí. Už tehdy jsme se snažili dostat k archivu veřejnosti proti násilí, ale bylo nám řečeno, že jednak, že není zpracován a jednak, že není prístupný z politických dôvodov. Peter Zajac, zakladajúci člen VPN, ktorý za archív svojho času prevzal zodpovednosť, nebol veľmi ochotný k veci hovoriť. No v liste, ktorý nám poslal do redakcie, uvádza, že po zániku VPN v roku 1991 nebola na Slovensku štátna inštitúcia ani vedecká ustanovizeň, ktorá by o archív mala záujem. Dnes už je archív VPN v Národnom archíve Slovenskej republiky. Kde bol teda ten archív VPN? Archív VPN nikdy nebol priamo fyzicky v nadácii Milana Šimečku, súvisí to vlastne naozaj s agendou jedného zo zakladateľov nadácie Milana Šimečku, ktorá je vlastníkom tohto archívu. Na druhej strane nie sme inštitúcia, ktorá by spracovala takéto materiály, takže vlastne vždy bol umiestnený v inom depozite a hľadali sme adekvátny priestor a vlastne v roku 2004 sme sa dohodli na jeho umiestnení, trvalom umiestnení v Národnom archíve Slovenska. Predtým bol kde? Predtým bol v Mozartovom dome, respektíve nadácia Milana Šimečku sa o neho starala. A je tento archív sprístupnený? Tento archív zatiaľ sprístupnený nie je. Vždycky môže sa na iné účely, napríklad výstavné alebo vedecké alebo iné účely využiť iba s povolením nadácie Milana Šimečku. Jedno tu nie je ako celkom jasné. VPN sa rozpadla v 91., 92. teda zanikla. Prečo sa vlastne ten archív dostal do Národného archívu až v roku 2004? Verte, že ja som sa to dozvedel až po rokoch, keď som začal písať svoje zápisky z novembra 89 a keď som zistil, že v archíve skutočne v tých rokoch neexistovalo vôbec nič a teraz je tam archív VPN, ale do ktorého nemá vlastne žiaden výskumník prístup, aj z toho dôvodu, že patrí súkromnej spoločnosti a nie Národnému archívu a aj z toho dôvodu, že ako hovoria zástupcovia tej spoločnosti, nie je skatalogizovaný. O necelé 2 roky bude mať november 89-20. Je to vek, kedy sa začínajú strácať spomienky priamych účastníkov, blednú dojmy zúčastnenej verejnosti, vyprchali emócie. To, čo by však malo zostať, sú fakty, dokumenty, svedectvá tej doby. My sa tvárime, ako keby pre nás tu a teraz neboli dôležité. Lenže kde sme zobrali právo určovať budúcnosti, čo z našej histórie je a čo nie je dôležité. Našou povinnosťou je uchovať pre ňu všetko. A nie my, ale ona nech rozhodne.